Dobrý deň, vítam vás znova pred obrazovkami počítačov. Ohľadne tohtoročných národnostných volieb mám pre vás až dve dobré správy. Tá prvá je o tom, že naše celoštátne nominačné organizácie v pondelok 8. apríla podpísali zmluvu o spolupráci pred voľbami a po nich v obnovenom valnom zhromaždení celoštátnej slovenskej samosprávy. Okrem podpísania zmluvy zostavili aj listinu spoločných kandidátov. Takže na celoštátnej úrovni môžeme pokojne sa pripravovať na júnové hlasovanie. A nemyslím si, že by na župnej či miestnej úrovni došlo k ostrejším hádkam pri zostavení tamojších kandidačných listín. Ďalšia dobrá správa je, že sú hotové letáky, ktorými by som chcel všetkým slovenským voličom pripomínať dôležité poznatky v záujme úspešného odovzdávania hlasov v národnostných voľbách. Tieto letáky prostredníctvom miestnych samospráv, spoločenských organizácií a našich inštitúcií či spoločenských domov budem rozširovať kruhu slovenských voličov. Za posledné týždne som mal možnosť sa stretnúť s predstaviteľmi našich samospráv slovenských organizácií vo viacerých župách. Ako vidím, všade sa už rozbehli prípravy volieb, avšak zatiaľ sú medzery v informovanosti tak organizácií, ako aj nastávajúcich kandidátov. Práve preto vám pripomínam jednak, že na tejto domovej strane je vyložená informačná prednáška o voľbách, jednak, že na domovej stránke celoštátnej volebnej kancelárie valostage.hu si nájdete všetko, čo potrebujete k prípravám. Ďakujem vám za pozornosť, dovidenia zatiaľ.